Ahoj, vítam ťa pri počúvaní ďalšej meditácie Júmia. Opäť nastal čas na dovolenku pre tvoju myseľ. Dnešná meditácia je mindfulness meditácia pre pokročilých alebo mierne pokročilých. To znamená, že máš už nejaké skúsenosti s meditovaním a príznačné pre túto meditáciu je, že trošku menej sprevádzam mojim hlasom a väčší priestor zostáva pre ticho a ponorenie sa do meditácie. Ako prvé sa pohodlne posaď. Nájdi si polohu, v ktorej dokážeš mať chrbát vystretý, ale zároveň telo a ramena zrelaxované. Daj si pár chvíľ a nájdi túto polohu. Keď už budeš mať, môžeš zatvoriť tvoje oči alebo ich nechať mierne pootvorené s rozostreným pohľadom dole. A teraz sa môžeš zhlboka nadýchnuť a zhlboka uvoľnene vydýchnuť ústami. Daj si 3 takéto hlboké nádychy a uvoľňujúce hlboké výdychy. Potom sa vráť k tvojmu bežnému dýchaniu. Ako prvé si uvedom, ako sa máš. Preskenuj si tvoje telo od hlavy až po pety. A len pozoruj, ako taký nezaujatý svedok alebo svedkyňa. Ak narazíš na nejaké miesta diskomfortu alebo bolesti, len si to všimni a choď ďalej. Ako sa má tu a teraz tvoje telo? Tiež si všimni, aké sú tvoje myšlienky. Či sú rozvietané na všetky strany, alebo pokojné. Možno sa sústredíš na nejakú jednu myšlienku, ktorá ti je príjemná, alebo naopak sa stále tvoja myseľ vracie k niečomu, čo je ti nepríjemné. Nech je to akokoľvek, ty to v tejto chvíli bez posudzovania, bez hodnotenia, len pozoruješ. A nakoniec si všimni aj to, ako sa má, aká je tvoja energia v zmysle, či máš veľa energie, alebo málo. Cítiš sa unavene alebo nabudene. Cítiš sa pokojne alebo nervózne. Opäť len pozoruj bez hodnotenia. Nechaj toto pozorovanie tak. A uvedom si, že najbližších pár minút venuješ len a len prítomnému okamihu. Kedykoľvek
Co tvoja myseľ zatúhla, len ju vráť k tomu, čo sa deje tu a teraz, alebo k tvojmu dýchu. Týchto pár minút nič nemusíš. Stačí iba byť. Teraz presun tvoju pozornosť na tvoj dých. Dých nejak nemeníš, len ho pozoruješ. Všimni si, kde tvoj dých vnímaš najviac. Možno je to cez špičku nosa, cítiš studený vzduch, ako vchádza do tvojho tela a teplý, ako vychádza von. Možno ho najviac cítiš v hrdle, na hrudi, v bruchu. A možno je pri tebe najlepšou cestou vnímať celú cestu každého nádychu a výdychu. Len dýchaš a pozoruješ. Na ničom inom v tejto chvíli nezáleží. Tu v spojení s tvojim dýchom te pár minút nechám. Ak sa tvoja myseľ zatúla, len ju jemne vráť. Vráť k tvojmu dýchu, k tomu, čo sa deje tu a teraz. Možno zistíš, že pozorovanie dýchu ti už viac neslúži. A že lepšie sa s prítomným okamihom dokážeš spojiť, keď proste len si. Nič nemusíš, stačí iba byť.
Nechaj pozorovanie dýchu tak. A postupne sa vrátime do reality. Ako prvé sa môžeš opäť zhlboka nadýchnuť a zhlboka uvoľnenie vydýchnuť. Uvedom si tvoje telo. Sleduj všetky body, ktorých sa tvoje telo dotýka podložky, na ktorej sedíš. Precíť všetky tieto body. Navnímaj tiež miestnosť, v ktorej sa nachádzaš. Môžeš navnímať, aká je v nej teplota. Možno cítiš nejaké vône. Všimni si tiež, čo vidíš cez tvoje zavreté očné viečka, aké svetlo vnímaš v miestnosti, v ktorej sa nachádzaš. Keď to tak budeš cítiť, môžeš tvoje oči rozmrkať a poobzerať sa okolo teba. Všimni si predmety, farby, intenzitu svetla v miestnosti, v ktorej sa nachádzaš. Môžeš sa ponaťahovať a postupne sa vrátiť. Vítaj späť. Ďakujem ti pekne za počúvanie tejto meditácie. Ak sa ti páčilo, budem vďačná za každý like, za každý subscribe, za akýkoľvek inú podporu tohto projektu. Napríklad tak môžeš urobiť na julmia.sk/podpora. Ďakujem.